Aerofest podcast. Ahoj, vítám vás u Aerofest podcastu, kde dneska podcasterka je tady okupovaná podcasterem a nějak nejsme schopní vůbec začít, protože Martin Buček, který je dneska mým hostem, se mě tady snaží moderovat. Vítám se tu. Po slovensky, vítám se tu. Prosím tě, mluv slovensky. Ano, je to ano, víc slovensky. sexy Ano. a líp ti to jde. Ano, to já vím. To hovorím slovensky. No. Tak, takže dneska trošku takovej rychlejší úvod, to si poslechni, nebo ty si poslouchal vlastně moje podcasty, že to je takový vždycky seriózní, viď? Ano, jako, že takovej, to přeskočíme. To přeskočíme, protože tady s Martinem to jinak nepůjde. Kdykoliv spolu mluvíme, tak se to většinou velmi rychle někam zvrhne. Tak se těšte, jak to dopadne dneska. Vůbec nevím, co čekat. Ale přitom já mám tak rád seriózny, jakože politika, životné prostředí. Ale to můžem na hodiny. To není jako, že som len na to prcaně, aby jsme si jako to vypípali. To prpípcaně. Aby si se nemyslela. Já doufám, že jsme přeskočili tu minutu, kterou nám YouTube algoritmus... On tam dá v editě nějaké, bude tam píp, nějaký coming soon, tam dá 50 sekund, aby jsme stihli minutu slušně, dobré. No, tak každopádně, Martin Buček, nikoli Bůček, protože... Já jsem Bůček s krátkým. Ty jsi Bůček s krátkým, ale... Tlustým. Ale zase takto, nerob si veľké očakávania, je to tak polka Rosenberga. Minule som sprche s Robertom vo fitku, pozdravujem. Párkrát som musel teda uznať, že je to teda polka len. Takže odlitek Roberta Rosenberga je opravdu, on je zmenšovaný dokonce. Odlitek neznám, ja znám realitu. No, takže... Len. Tak teraz v jakém fitku? Z 2 metrů. Jo, z jakým fitku? Prosím ťa, Žižkov Maximus. Žižkov Maximus. Dosť často tam potkáš dopoledne. Takže ne Rebel Gym, jeho. A to je to boxerský vlastně. To je boxerský, víš. No. On potrebuje normálne fitko občas. A to je Maximus Žižkov, ano. Takže, dobré fitko, dobré. Takže super. Takže tam sprchy, nalep si fousy, tam pronikneš do sprchy a hneď akože... Roberte, čau. Zdravíme Roberta. Taky jednou přijde. No, takže kam se to chceme dostat? Na Aerofest zpátky. Martine, Martin mimochodem, kdo neznáte Martina, fotograf, dlouholetý, Playboy, asi nějakých 20 let, že jo, a podcaster, máš svůj Podcast Club, kde hodně si zveš sexworkery, ať už jsou to pornoherci, pornoherečky, dominy, nebo lidi, kteří třeba jsou trošku softovější, nějak se pohybují okolo toho biznesu, jako jsem třeba já. Ano, nebo nějaká tantra, párová terapie a takové jako vážnější věci. Ano. Jo, takže i vážnější věci tam jsou. Ano, teraz mi právě vyšel zrovna. Tak porno může být taky velmi vážná věc. Extrémně vážná. Jasné. Pobavíme se o tom, možná trošku nějaký tabu tady pobouráme ohledně sexworkingu. Co říkáš? Možná. Máš také ambicie? No, nebo to mám rovnou vzdát? Ne, tak jako mně se zdá, že všetko je jako jasné. Ale potom je pravda, že občas vidím nějaký podcast alebo nějaké reakcie a som ako prekvapený, že to není všetko jasné. Práve som točil teraz, môžem to povedať, prípadne to vystrihni, s Rikou Fane. Sme točili prvú reakciu práve na jeden podcast, ktorý ju strašne rozčúlil. Bol to taký útok na branžu, kde niekto rozprával, že sme len samé drogy a všetko strašné, mafia, únosy ľudí a neviem, aké peklo. Tak sme na to robili reakčnú epizódu a tam som zistil, že sú tie mýty a predsudky ako brutálne. Ako ľudia si asi myslia, že tam dovlečú sfetovanú holku, tam ju všetci znásilnia, potom ju vyhodia oknom a to je porno. Tak mi to prišlo z niektorých tých podcastov. A my sa na tom ako celkom bavíme na týchto. Vieš, nechcem tu hovoriť, že to je úplne normálna práca, to asi nemôžeme porovnávať, že každý tak si ide, natočí si triple análovú scénku a ide domov, to není úplne ako bežný deň u väčšiny žien, že? Ani to nebudem tvrdiť takto, ale medzi fotením aktov ľahkej erotiky a týmto není až taká ďaleká cesta, ako by si niekto mohol mysleť. Není. Hej? OK. No a vlastně všichni tyto lidé, který ty si zveš do svýho podcastu, jsou i na Aerofestu mimochodem. Takže... Aerofest jsme skipli. Aerofest jsme skipli. Ano, já jsem rovnou išel, ano, to se vracíme. Ne, v pořádku, já tam teď hledám takový jako mostík, že vlastně my se tady bavíme o branži, prostě o tom, že je branže celá jako začerněná, je na ní něco špatně a teda. Obrovský předsudky a velký halo.
ale jsou to také lidé, kteří patří k erotice, kteří patří k Aerofestu, s kterými se tam potkával, vlastně ty si tam natáčel rozhovory. A jsou to lidi, který ty jsi tam neviděl poprvé samozřejmě, protože ty se s nima setkáváš v rámci focení, protože chodíš často i vlastně fotit nebo fotíval si, nevím, jak to teď má, fotíval na pornoprodukce. Takže ty se v té branži vlastně tak jako vyznáš. Takže já si myslím, že by si jako Aerofest mimochodem jako nezval lidi, kteří někde někoho prostě, nedej bože, znásilňujou, nebo se tam děje něco prostě, co by se nemělo. I když asi nebudeme popírat, že se to může někde stát, ale pak to není oficiální asi pornoprodukce seriózní. No, ale to se může stát rovnako, že jdeš do baru a tam ti hodí. Takhle jsem to myslela přesně. Nemáš nic pornom, hej? To jako přesně tak, takhle se to může stát, může se to stát v korporátu, z kterého oba vlastně pocházíme, nedej bože. A tam se dějí věci. Jako úplně bez srandy samozřejmě a je to zametáváno pod koberec a pak se tam bavíme o nějakém sexuálním harassmentu, takže jde o to možná to trošku znormalizovat, že když se bavíme o tom, že pornoprůmysl je špinavý, takže ta špína může být vlastně kdekoliv jinde. Ano. A tak proč to nedat vlastně jakoby naroveň a neukázat, jak vlastně tenhle biznis vlastně tvoří něco seriózního, na co se spousta lidí kouká mimochodem a konzumuje to a že to jde dělat určitým prostě způsobem, který je naprosto prostě v pořádku, kde si lidi kontrolují testy mimochodem a tak dále. Teraz som si všimol, že nemáš punčochy a také tie blbosti, čo neznášam. A je to sexy, tak to je to sexy, jo. Áno, tak děkuju. Teraz sa nemôžem sústrediť. Tak kvůli tobě. Dobre, super. Tak já si sundám kolínko tady. Dej si punčochy nějaké tlusté. Kamaše. Nějaký legíny. No pojď k tomu Aerofestu, ať to neskipneme. Keď chceš mostík, dám ti mostík taký, to už že nemusíš. predsudky jsou rovnaké. Aj voči Aerofestu, je to pravda, protože my jsme s tím hodně bojovali a byl to i trošku cíl tohohle podcastu opravdu zmapovat všechny účinkující vystavovatele, že mimo jiné Aerofest prostě nabízí, jste ji zmiňoval, tantru, ale je tam i ta pornoherečka, je tam i live sex, je tam tetování třeba. Byl tam hotel. Sexy hotel, hotel, přesně tak, kde můžete zažít nějaké různé houpačky. Máme z toho reportáž, ano. Výborně. Ano. No tak pověz, co jsi všechno zreportoval, co jsi všechno viděl, jak to na tebe působilo vlastně celkově Aerofest. Je to jenom o pornu, nebo je tam i něco jiného? Já bych povedal o zábave. O zábave, která nemá jakoby tie mantinely v tom, že nahota. Že to jde ďalej. Inak to je zábava, aspoň pre mňa, normálna zábava, taká uvoľnená práve. Hej, že občas tam niekto prejde nahatý okolo a povieš si, dobre, hej. A občas niekto v kamaších. Občas niekto v kamaších, presne tak. Potom niekto s igelitkou. Ako rôzni ľudia sú tam. Fascinovalo ma, ako sú tam ľudia schopní stať frontu pred otvorením. To som teda nechápal. V sobotu bolo od 11. No jasně. A tam stáli ľudia od 10. Jo, takhle, jakože ale byli úplně fakt? Ano, bo jak som bol toho hlavného, tak som chodil von si dát doutníček. A nebyli to ti, co tam šli na Four Dogs, nebo na pejsky se podívat? Nemyslím. Že tam byl vedle pejskařky. Jo, fakt? Potom no, oni se pletli často, oni je pak posílali. Jo, pravda je, že je vlastně občas vracali některý, ano. Tam bylo pane. Občas se spletli, že říkali, ne, my já jdu tady na eroťák. Ale dost z nich šlo normálně, reálně bez ako správne k nám, takže tam stáli normálne dopredu, to si hovorím, dobré. Bolo to super, afterparty sú super, aj pred rokom, aj teraz som sa tam fakt pobavil, povedzme to takto, fakt pobavil. Viděla jsem tě, mám dokumentaci. Bože. Nebo ne, nemám tebe asi. Nemáš našťastie? Okay, ne, dokumentovala jsem to, co se dělo ko mňa. S bardotkou, s delajkami, trošku zapařili, no. Ano, holky pařily, no, to je pravda. No, a dobré, ne? Dobré no, je dobrý, já jsem spokojená. Taky. Pro mě, jako já, jak jsem vlastně skončila v sobotu na stánku, což bylo jako fakt náročný, protože my jsme jeli jako ne 12, ale tak jako 16, non-stop ty 3 dny, už vlastně od čtvrtka. Tak a ta sobota, když jsme zavřeli vlastně v 10, ještě jsme tak hodinu balili, 1,5 hodiny, protože se všechno muselo svážet zpátky na obchod, tak já, když jsem tam přišla, tak jsem jako tak vítězoslavně prostě tam skočila na své kamarády, dala jsem si vodní dýmku a 6 panáků. A pak no, to úplně ne, ale kochala jsem se pohledem na bardotku, přesně tak. Ano. Takže chápu jako tu euforii. Bylo to tak a stojí zatím, musím říct, jako obrovská
práce a vůbec tohle zorganizovat a musím říct, že i pro tebe to muselo být obrovské jako náročné tam natáčet jeden podcast za druhým, takový mini podcast. My sme to pojmuli hodne ako zábavu, mal som tam nových kolegov z nového týmu, lebo robíme aj anglickú verziu, tak sme sa aj striedali. Okay. Nakoniec naša asistentka jedna, ktorá tam pôvodne bola strážiť stánok len, Alžbetka, tak sa ukázalo, že jej super ide moderovanie. Tak aj tá nakoniec povedala, aj teba myslím, alebo teba Rado, alebo Alžbetka. S tebou niečo hovorili, či ja? Alžbětka se mnou dělala rozhovor jako z Petra Díplav. A tá v angličtině, ano. No a tá pritom mala pôvodne len strážiť stánok. A nakoniec ty si tak zaujímavá, sadni si, skúsme to, začalo ju to baviť a bum, máme anglický podcast, otvárame. Počkej, aby se nám tady nezrodili další podcasteři. Jako no a môžu, mne to nevadí, Mňa sa občas pýtajú, keď môžem odskočiť, že či mi nevadí, že tam je nový erotický podcast, tam je nový, tam. Ja hovorím, že ja to robím s takou láskou, soboty, nedele, večery, víkendy, všetko, že mne to nevadí. Ty jsi srdcař, vieš. Ja som srdcař, takže ako to len tak ako neprekonáš srdce. No jak sa ti líbil Aerofest? Výborný, ako výborný. Bylo to profi, organizácia, myslím si, dobre, možno, že v backstage ste zažívali asi nejaký stres, ale vyzeralo to, ako že všetko funguje super. Spokojní návštevníci, ja som tam mal nejakých kamarádov vo VIPku, všetci čumeli teda, boli niektorí po rokoch, po letech tam a úplne kúkali, že ako vážny festival. Vážny festival, žiadna trapná kolotočová, vieš, zábava, kde zoberieme D-čkové holky, necháme vyvaliť prsa, chodí tam, to už není to našťastie. A taky tam chodí, ale... No chodí, ale ne na D-čkový akcii. Je to tak. Sú to D-čkové prsa na A-čkový akcii. Dobře, na tím se zamyslím. D-košíky som myslel. To já mám taky. To existuje, no vidíš, no. Tohle jsou Dčka. To jsou přírodní Dčka. Po podcastu zkontrolujeme, jo. Dobre, až tu to vypadne režiséra. My už se trošku tady známe s Martinem. Ne takhle teda, pane bože, nedej bož. Ježišmarja. Vyhodíme Honzu a zkontrolujeme to. Môžeme overiť polku Rosenberga a to je Dčka. Bože, no, teraz som ťa dal, čo? No, tak pokračuj. To ještě přidej. Ty si moderátor. Kde jsem chtěla navázat? Vidíš to? No ne, jako prostě přijde mi, že ten eroťák je taková široká míra explicity, že tam prostě poznáš od malinký, prostě normálně oblečený lidi, který nechtějí nic ukazovat, jdou se tam podívat, je to pro ně takovej supermarket trošku, jdu se podívat na různé věci, třeba u toho BDSMka se tak zastavovali jako různě, ježišmarja, hele, ocásek pro jednorožce. To jsem ještě neviděla. I to jsme tam měli a potom ta nejvyšší forma explicity, Vikingové z Valhalla a live sex přímo na stage. No. Máš nějaký oblíbený show, který jsi tam viděl, nebo který si pamatuješ, jestli jsi něco vůbec viděl? Áno, mne tam zaujalo, potom už na tých aftroškách mne tam zaujalo, Viking som videl obe, teda dvakrát, piatok, sobota, super. Aj keď Bardotka bola nejaká nešťastná, že tam niečo bolo inak a to, tak ja hovorím, čo blbneš. Ona je taková sebekritická. Pravda je, že sme menili svetlo po tej prvej, lebo som jej došiel povedať, že to je strašne presvietené, žiadna atmosféra, tak ma zobrala, jak je ona, taká radikálna. Poďím to říct. Tam vysvetľovali nejakým ľuďom, tí boli úplne nadšení asi, došiel nejaký debil tuto s Bardotkou a začne im tam meniť svetlá. Ale potom to bolo inak, keď si šla to svetlo, bolo temné na tú druhú show. Ja som tú druhou nevidela. A mne sa to zdalo super. Neviem čo Helča, ale teraz máme kafe, tak mi povie, ale prišlo mi to super, tá zmena. Ako dobré, no. Takže Vikingovia a potom ešte si pamätám také 3 holky v takých kozmo niečo, tak vyseli na takých z Darlingu, či odkiaľ to bolo. Nechcem sa pliesť. Na kruzích. No. Trošku mi to prišlo ako ten štýl Oliheň, hry o Oliheň, nebo také niečo. To bylo orientované na Squid Game, áno. Tak to bolo dobré. To aj tí moji kamarádi teda boli nadšení z toho. A predtým som nevidel moc, predtým som makal, takže nechcem sa niekoho dotknúť, že nie, že by sa mi nepáčilo a neviděl som. Hej? A toto bolo dobré, to bolo profi. Co ti říkali, já vím, že ty budeš samozřejmě to mít ve svém podcastu a když jsi to měl nějak shrnout a když jsi tam zpovídal vlastně všechny ty tvoje hosty, co bylo takový leitmotiv toho, co sdíleli o Aerofestu?
No vieš, tie rozhovory tam sú trošku také, ako keď robí bulvár na nejakom celebritným sjezdu niekde v nejakom podniku, také, že no, a jak ste sa dneska tešili, jo? Také tie debilné otázky. Neboli až tak debilné, dúfam, Já jsem teda, když jsem tam vedla svoje rozhovory, já jsem je vedla seriózně. No ja som sa tiež snažil, ale vieš, máš na to 2-3 minúty, niekoho tam chytíš, ktorý niekam uteká, že poď na chvíľku na podcast. Takže to je také narýchlo, ale v zásade bolo to také, že sú tí ľudia radi, že sú tam. Hej? Že to je ako taká novinka. Hej? Lebo ja som to hovoril na podcaste s Kubou, jak bol u mňa, možno, neviem. Ja pred 10 rokmi, 8 by som sa ani nechcel s tým spojovať nejak. Hej, akože by to prošlo mi úplne pod úroveň, že si nebudem kaziť meno niečím takovým. Dneska už akoby som bol rád, že tam som u toho hlavného vchodu a bolo to ako super. Hej, sice nic som nevyhral. A co jsi chtěl vyhrát? Herca roku, ne. Jo, takhle, jako v Erotic Awards. Tak možná podcast roku příště. Ne, ale tam vyhrali ty vyhoniť niekoho, či čo. To je vraj dobré. Ne, Love is on the Air vyhrálo podcast roku. Nebylo vyhoniť ďábla? Ne, letos ne. Možná minulý rok. To nepoznám. To jsou taky super. Hej? No, Vítek s Nikitou. Jo. Áno, to musím pozrieť. No to pozrie. To je takový humorný. Viac super než my. Ale tak super svým stylem, hele. No, svým stylem. Ale buď pokorný. Poďme na ten. Však ale ja som práve hodne. No, takže bolo to akoby velice pozitívní, by som tak povedal. Ale nehovorím to ako reklamu, hovorím to ako, že to tak je. Prostě už tě nevadí být s tím spojovaný, což za mě je naopak. Super jako zpětná vazba, že naopak, že se dostáváme do nějaký šířky. No. A co se týká prostě té erotiky jako takové, že už to není jenom jedním směrem, ale že tam je toho prostě spousta. No. Ale pojďme k tobě, protože pro ty možná, kdo tě neznají, jako fotografa nebo podcastera, ty jsi hodně známý jako fotograf Playboye, tak by si řekl, nebo... No, to je také najrýchlejšie, lebo vieš, keď máš na predstavenie sa na tú pozornosť 3 sekundy, no tak povieš niečo o sebe, čo je také úderné, hej. No a to je proste niekomu rozprávať, že vlastne radšej fotím cosplay a ako... A cosplay, jasne. Skôr som bol v cosplayi podľa mňa ďalej, akoby vyššie, ale to není mainstreamová vec, takže... A to som tiež začal ako koníček. Až úplne na konci fotokariéry som sa tak odskočil ako k podcastu, tak aj ku cosplayu a vraj som tam bol nejaká top 5 alebo niečo. Jako fotograf cosplayu. Áno. Ale teraz to nestíham, takže teraz to je mŕtvé, ale všade som zužitkoval vlastne to fotenie aj v podcaste paradoxne, aj v tom cosplayi, tak to je fotenie, to je jasné, ale to fotenie tých holiek, dievčat, žien, akoby to sexy fotenie, erotické, ale keď ma niekto predstavuje, tak chápem, že povie, že fotograf Playboye, lebo tak to je ako Coca-Cola, vieš, to proste každý vie, o čom hovoríš, no. Je to také, v našej rýchlej dobe je to... Jak by si chtěl být představovaný? Ja toto nemám rád preto, a opravdu možno sa pletiem, lebo to je ako keď sa zídu ľudia a niekoho predstavuješ, aby si povedala, že tento je bohatý. Tak mi to príde ako, že nemá nič zaujímavého, len niečo, to je miliardár, hej. Ľudia, ktorí sú fakt miliardári, prídu a sú skromní. A ja prídem tam, kde to nepresiakne, tak ja to nepoviem, tú informáciu. Potom poviem, že niečo fotím, no. Čo fotíš? No, holky. A potom je ako fakt, ako nahaté, no. A ja to tak nechám. Ja nepotrebujem akoby, no a Playboya, aby akože som si týmto namasíroval hodnotu. Potom niekto pozrie povie, to sú pekné fotky a to, a keď tam potom objaví za 5 minút, holky začnú surfovať, ty si fotil Playboy? Ja hovorím, no tiež, no. Ale to už sú nadšené z fotiek dopredu. Jasne. Nie z toho, že som fotil Playboy. Vieš, nechcem, aby tá nálepka robila moju cenu. Nech moju cenu urobí, jaký som, jak sa chovám, čo vyžarujem a moje fotky. A moje fotky, moja práca, moje podcasty a tak ďalej. A nie, či som bohatý, nejaká značka Playboy, ktorá není moja. To som len pre ňu pracoval. Takže akoby, vieš, keby som bol Hefner mladší, tak môžem chodiť, že ja som z Playboya. Sice to otec vybudoval, takže tiež ne, ale dobre. No tak si erotický fotograf? Áno, dá sa povedať. Dá sa tak říct? Okay. Áno. Jak sa s tomu vlastne dostal? Obligátní otázka. Jasné. Premýšľam, ako to rýchle a vtipne podať. Alebo aspoň vtipne, rýchle. Martine. Hlavne vtipne. Prosím ťa, moja prvá žena v Bratislave, keď som ešte pracoval v Markíze v televízii, tak chcela fotiť, tak som jej ako
jakoby producent, manažer, zaradil štúdio a všetko okolo toho. A bola vtedy známa, fotila Zuzu Belohorcovú a všetky tie celebrity. Takže to bolo dobré. A ty asi to nebudeš poznať, ale vtedy na Slovensku akože Vanda Polák, ona mala umelecké meno, bola akože fotografka celebrít, ako plus 7 dní, všade proste plno a ja som bol ako manažer. Potom sme šli nejak od seba, lebo som niečo trošku posral a nejak omylom. No a s tou holkou, s ktorou som to posral, sme sa teda odsťahovali do Prahy a sme s ženou kamaráti, všetko výborný, v pohode, hej, máme deti, všetko super. Dve. Som sa odsťahoval do Prahy a ona začala fotiť. A vzala si ju ako super peknú holku, fakt bola super pekná, neviem prečo ma chcela, ale bola to ako raketa, bola to áčková modelka, fakt. Zobrala si ju pod svoje krídla a teraz už pritvrdíme, sama Sylvia Saint. Sylvia Saint bola najznámejšia Češka, absolútne bezkonkurenčná, proste pornostár svetového významu. To bola tá, čo keď kráčala po Mexico City, tak proste okolo nej išlo 200 ľudí a kričali a musela ju chrániť pomalu polícia a podobne. To bola áčková celebrita v našej branži. Hej. Tak ona si ju zobrala pod krídla, zoznámila s produkciami a tak. A ja som ju začal voziť po tých produkciách. Ako šofér, proste tupý šofér, hej, ridič. A ja som tam tak čakal, tak som začal robiť backstage. Bavíme sa o období 22-23 rokov späť. Hej. Nebol, že mobil vyťahneš, hej, tak som si kúpil malý foťák. Že 90-ky proste. Kúpil som si rok 2000, 2002. Niečo. Tak som si kúpil nejaký prďavý kompakt a začal som ním fotiť tu backstage a začalo ma rozčulovať, že to nie je tak pekné ako u toho fotografa. Potom som pochopil, že on blízka tie svetlá. To je to, čo už dneska nepoznáme, skoro tie flashe takzvané, čo robia puk, tak vieš, to sú flashe. Dneska už sa na týto trvalé sa fotí, ale predtým boli flashe. A raz mi požičal, bol to Roman Sluka samotný, podľa mňa najlepší český fotograf a významný európsky, mi požičal ten tzv. Odpalovač. To si dáš na ten kompakt a smáčneš ty jeho svietla vlastne. Odpálíš. A vyšla fotka, ktorá zrazu bola ako od neho. A ja opäť hovorím, tak toto chcem. Tak to som dobrý. Toto proste je bomba, že ty si urobíš v miestnosti, ktorá je denné svetlo, nezaujímavá, hnusná, vyzerá ako striptizový klub cez deň. Vieš, čo myslím, hej? Si v duplexe alebo niekde cez deň a je to také ako... To není sexy, a potom je tá tma, tie svetlá. A ty si to vieš tými flashmi, tými svietelkami zatmaviť a urobiť to podľa seba. Tak to ma nadchlo. A on práve potreboval do týmu B na trošku nejakú erotiku, tak mi hovorí, tak ja ťa to naučím a ako budeš proste fotiť. A ja si hovorím, tak to ma asi nenaučíš, ne. Za 2 dní prešlo bleckové školenie, 2 dní ISO, závierka, čas, čo je čo, jak sa to fotí, podobne. A hneď ostrá produkcia. Ktorá chcela strašné prachy, ten deň je strašne drahý, takže veľká zodpovednosť. No ale to bola veľká škola, Roman je nervák, takže ma rýchlo vycepoval. Asi teda mám nejaký talent, možno, neviem. On mi venoval ten tzv. Flashmeter, ktorý meriaš, vieš, také, čo tak robia, takou krabičkou chodia. On mi to venoval, aby som si tým nastavoval svetla. Ja som to 3. deň zahodil, lebo som to zvládol od oka a len tak som si to vypočítal. A do dneska tak mám, že mám svetla nastavené, proste 2-krát svaknem a sú. Nemusím nad tým premýšľať, to je díky Bohu. Takže, a začal som, no. A keďže som mal rovno tú frajerku, ktorá už teda mala meno medzi tým, Evelyn, tak vlastne akoby jedna kamoška z erotiky, druhá kamoška, ona chce tiež fotky, sa jej strašne páčilo, že kto ma fotí, tak hovorím ty, tak ona by chcela tiež. No tak už potom to išlo za prachy, potom zlatá doba eskorťačky, pred OnlyFansom, keď ešte neboli tieto platformy, ktoré to úplne zabili, tak všetky tie sexuálne pracovnice, povedzme, v eskortnom odvetví potrebovali super fotky, tak proste to bola dobrá doba, no. Nebudem sa sťažovať, no. Tak to začalo. Wow, to jsem nečekala takovouhle story. Dlhšia bola možno, ale bola... Ne, byla v pohodě. Poprvé kompletná. Poprvé asi na verejnosti úplne kompletná. Exkluzivní tedy sdílení Martina Bučka. Áno, tak to začalo. A Playboy do toho sa postupne prifáril, hej? Mě napadla taková jako jednoduchá otázka, jako proč si toho vlastně jakoby zůstal, čem je ta erotická fotografie jako specifická, víš? Jakože, bylo to jako, že koukat se na hezký holky, nebo prostě baví mě ten biznis, nebo jo, tak co je to? To ti ľahko vysvetlím. Tak keď už ma bavilo teda fotenie samotné,
tak zistil som, že ja som fakt dobrý v tom, že tá holka sa u mňa rada vyzlečie, neviem prečo ani, aj keď to nechcem. Vidíš dôveru. Asi. Aha, okay. A som schopný ju akoby nastaviť a urobiť jej dobré, sexy fotky. Okay. Ako náhle som skúšal iné disciplíny, no, jasne. Deti, tie newborn a svadby a toto všetko skúšal, tragédia. Ako, asi tie fotky neboli zlé, ale ja som bol hlavne zo svadieb. Som sa cítil ako lacná prostitútka, ako fotograf. Tam fakt, hej, to je proste, tam dřepíš a fotíš teda skupinka 3, 4 a 5, teraz už to ako, že OK, balíš, vstaneš a ešte deda, a ešte strýko, a ešte babi, poďte vy. A ty tam jak cirkusant, hej, a to není na mňa. Rozumiem, kam směřuješ. Vôbec. Takže to som opustil. A potom poviem sebakriticky, by sa mohla opýtať na fashion fotku, portréty nejaké, také high level, nejaké tie top a tak. Na to si myslím, že nemám. Na to nemám, podľa mňa úplne. Ja nie som žiadny proste človek, ktorého by vzali do Vogue len preto, že by si kúkli moje fotky a povedali, to je jasný Vogue, bereme ho na titulku. Ne, tam nie som. Ja som podľa mňa jasný Playboy, jasné FHM, alebo tieto časáky, ktoré sú Esquire možno, tento level, dobré, ale vôbec sa nehodnotím a ani mi to nevadí, že by som teraz bol stand-up patera, alebo nejaký, že prídem do Paríža a tam zo mňa odpadnú francúzske fashion časopisy, že ma proste musia mať, to určite ne. Ani ja nevydám umelecký kalendár aktov a ani mi to nevadí. Vydám farebný, môj rukopis je farba. Dokonca jeden čas ľudia to poznali, tie moje fotky, že ktoré sú to, presne vedeli podľa štýlu, čo je asi dobré. Ale trošku je to zväzujúce na druhej strane, pretože potom došli nové štýly, tieto hotlights, tie trvalé svetlá a také nové fotografické štýly, také tie amatérske. Všimla si, že posledných 5-7 rokov je skôr také, že aby tá fotka vyzerala, že vlastne tam ani nie sú profi svetlá okolo, že to je také ako daylight, mimodiek póza, vieš, trošku aj ten Instagram za to môže. A ja som sa trošku tam stratil, lebo ja som vedel tú fotku, že 8 svetiel, dať ich dokopy, kontralajty, také lajty, všetko, aby to sedelo a vlastne to prestalo byť úplne v móde, akoby. Začalo byť v móde také naturálno. Aj v tej erotike vznikli servery ako Metard a podobne, ktoré... Ja som bol žiak školy Andrew Weida. Andrew Weida bol americký fotograf, ktorý založil Playboy štýl. Arnie Freitag a Andrew Weida. To sú tí ťažké glamour fotky, nasvietené, ten štýl. Potom začali tie metarty a podobne, ktoré preferovali, že nejaký Ukrajinec, to je jedno Moldavec, Kaukazec, tam nájde mladé holky, zobere si kompakt, opre ich ostrom, čím menej sexy, tým lepšie, lebo nebudeme to preháňať, nech to je také naturálne, vieš. Vyfotí 300 fotiek a všetci akože, to je také naturálne, super, to vyzerá ako real amatérka. A tým pádom moje fotky boli akoby old school. Dokonca raz v nejakej diskusie to napísal, tie tvoje old school fotky stále dookola. Takže nejak sa nepovažujem teraz za nejakého trendy fotografa. A je mi to ani neřešíš. Je mi to jedno. Ja som v podcaste a podcast musím povedať, že mi priniesol za 2 roky toľko kontaktov, otvorených dverí, mena a podobne ako fotenie za 20 rokov. Wow. Fakt. Akože tam to ide brutálne, ja nechápem. Tam to ide... Buď som bol tak zlý fotograf a toto som tak dobrý, alebo som bol dobrý fotograf a tu som lepší, alebo je doba, ktorá praje podcastom, to určite je. To určitě ano, ale na druhou stranu těch podcastů je hromada, erotických podcasty se roztrhl pytel, takže... No tak dobre, ale zároveň musím povedať, že ja nemám 1 000 000 views na epizódu, hej. To ako, není to ľahké, akoby mám tam priemer od 10 do 130 000, hej, čo je akože pre ten YouTube český, pre tú topku, keď zoberieš, tak keď sa na mňa pozrie top 30 českých youtuberov, tak ja som bezvýznamný, malé zrnko prachu, akoby. Lebo každý týpek alebo holka, ktorá dneska vyjde z Likehouseu a týchto primitívnych show, tak vlastne čokoľvek dá na Instagram, tak má to 1,5 milióna views a ty nemáš šancu je normálne konkurovať normálnym podcastom, akoby. Hej. Málo je tých, čo môžu im konkurovať, týmto mladým dneska, ja ich mám rád, ale akoby trošku to majú bez práce. Vieš, ty a ja musíme tu sedieť, makať, nikto ti to nedá. Nebola si v žiadnej reality show, kde si s niekým zašúkala v noci a teraz ťa zná celé Česko kvôli tomu.
nebudeme jmenovat, to se tak preslávil. Zašukala, ale nikdo o tom neví. No. Co bývá takový, možná bys mohl vybrat třeba nějakou jednu věc, kterou se vnímáš, že lidi zvenku, kteří v té branži nejsou, jenom se třeba konzumují a vnímáš, že to je jako naprostá mýlka nebo předsudek obrovský, který by si chtěla, aby lidi třeba o téhletý branži věděli, že to je úplně jinak. Je něco takového? No určitě, tak primárně, že jsou tam primárně hloupí a nešťastní ľudia. Jasně, kteří jsou hloupí a musí se živit něčím, protože nestudovali dostatečně a podobně. Áno. A potom je buď to predsudok, že ich to všetkých strašne baví a teda súložia pred scénou, na scéne, po scéne a ešte aj v noci. Alebo je druhý predsudok, to je také buď to, alebo to. Pravda je niekde v strede samozrejme, že ich to teda strašne nebaví nikoho a musia si dávať neviem aké tabletky a zase drogy a všetko, aby vôbec to ako odkrútili. A pritom pravda je presne taká ako medzi ľuďmi ostatnými, že sú tam herečky, ktoré fakt to majú bardotka, že ich to brutálne baví. Jo. Asi to akože dobré prachy za niečo, čo ma baví, ako why not. Potom sú herečky, ktoré to teda brutálne nebaví, ale nebavilo by ich stejne akákoľvek iná práca, ale je profička, presne, tak je to úplne, ona príde a radšej tú 20 má za deň, než u pásu za 2 týždne, alebo týždeň, neviem, koľko sa zarába u pásu, ale asi menej. Takže to rovnako urobí ako profi výkon a ide domov a tie sú práve často najlepšie, pretože tí úplní profíci, u ktorých je jedno, či ich to baví alebo nebaví, ale proste urobia profi prácu. Co znamená profi práce? Hneď vysvetlím, len prečo to je lepšie ako tých, čo to baví. Pretože tých, čo to baví, teraz poviem možno to, čo ľudia netušia. Tých, čo to naozaj baví, oni sa niekdy tak rozšvihnú, že vlastne už to není tá profi práca. Ja potrebujem zmeniť polohu, urobiť niečo inak, ale ich ešte baví niečo, tak ako pokračujú. Ale to už pre mňa akože fajn, zasmejeme sa všetko, ale niekedy máš ako timing a ide to po sebe a podobne. A povieš im tak, ako bavte sa doma. Jasne. Hej, tu makáme. Tu sa mi vyklop takto, nevidím, urob toto a už ako jedna pozícia, minútu a pol, zbytočne. To, že vás to zrovna začalo baviť, je síce fajn, ale to si došukajte potom v sprche, keď už ja budem robiť ďalšiu scénu. Hej, takže napríklad, Čo som o to pýtala? Som sa rozohnil. Co je tá profi práce? Jo, profi práce. Ja som vlastne odpovedal. Profi práce je, že robí proaktívne presne to, čo tá produkcia chce. Že tam je nejaká scéna, ktorá je nejakým spôsobom napsaná, neviem do jakého detailu. Áno, záleží od produkcie, od tej kvality. Nebo Ne, pozri sa, keby som došiel tu do kanclu tohto vašeho a musím tu urobiť niečo, tak samozrejme zahrajem. Tam je sekretárka za stolom, túto zaklepe, týpek a proste niečo, nemáte tušku, máme, nemáme a teraz si povieme, hrajte to tak asi minútu, tebe potom niečo spadne, samozrejme klasika, ohneš sa, ten sa kúkne, začne ako toto, to potrebujeme 2 a potom takto urobíme a proste týto a začneme a teraz si povieme s tými hercami, oprežu o kopírku, dobre to dáme a kľudne môžu herečka povedať, že ja by som radšej na židli a povie, keby som takto sa... A to je tá profička. Ja by som sa jej takto vyskočil. Tam ukáže jasne. A povie, keby som takto bola, tu máš svetlo, všetko, dokonca niektoré chápu aj svetla, už tie fakt mega profi. Povie, tu máš svetlo, nech to nemusíš meniť, tak ja sa vystrčím takto, ty prídeš takto, bum, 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 tuto kuržba. A ja si poviem, super, aspoň to nemusím vymýšľať, vieš. Takže mega profici to urobia tak, aby mi to dali, poviem to u fotiek. U fotiek je to ešte viac lepšie vysvetliteľné. Robí sa pred scénou, sa robí fotoset, solo, tej holky väčšinou samostatne. A oni tie veľké paysajty a tí klienti chcú napríklad 150 fotiek. Teraz predstav, že postavím holku pred čiernu Z tuto a 150 fotiek. Tak 80% toho biznisu sa postaví a po tretej fotke, keď nič nepoviem, nevie, čo má robiť. 20% tých superprofí, Tina Kay a tieto mega bombice sa tu postavia a ona mi urobí na 150 záberov 150 rôznych niečo. Niečo, hej? To môže byť ako hlava, toto, ruky, vieš? Ona práve vie robiť drobné zmeny, ale tá fotka každá je iná. A ja fakt s ňou mám ten fotoset za napríklad 5 minút. A tá produkcia čaká, že to bude 40 minút. Okay, ale keď idem s tou profičkou, tak my sa vrátime po 5. Naopak, aby si oni nemysleli, že sme to odflákli, tak my ešte 10 minút pokecáme a potom povieme, OK, poďme už tam ako späť na základňu, alebo vieš, sme v sklepe, alebo u bazénu hore, alebo niekde v nejakej veľkej vile.
tak naopak som si všimol, že není dobré byť taký moc, ako, moc rýchlý, takže niekedy to trošku ako ešte zbrzdíme. To je profíčka. Neprofíčka, dobre, môže byť amatérka, že začína, to nemám za zlé, ale keď niekto je tam 5 rokov a ty povieš, ideme na fotoset a ona po druhej fotke povie, a co mám delať? Tak si ako povieš, ako moja, tak ako rob to aspoň dobre tú prácu. Hej, nič proti tomu, že porno, nič toto, ale proste rob to dobre. To je celé, čo sa po tebe chce. Ty to proste po 5 rokoch nerobíš dobre. Takže to je rozdiel profík, neprofík. Na tých fotkách to vidíš. No a teraz si to projektuj do tej scény. A teraz si to predstav. Ja si to predstavujú celú dobu. Porno scéna na rozdiel od domáceho sexu. Včera som o tom hovoril na podcaste práve s jedným veľmi milým človekom, bude o tom podcast, tak má rozdiel ten, že to je doma nerealizovateľné. Hej? Tak, ako niekde sa o to pokoušejme. Tak, ako si súložíš doma, to není na kameru a naopak. Aha. Kamera musí vidieť. U kamery je hlavné, aby videli zásun. No, jasne. To je jediná podmienka, akoby. No, máte byť obaja pekní, máte vyzerať, že zoberme niečo na 4 pozíciu, alebo odzadu, jakúkoľvek. Odzadu na 4, dobre, napríklad, hej. A teraz si predstav, to ste z boku obaja, hej. Chlap, ty na 4, chlap za tebou, moc sa nerozvášni, hej, vidím, že na to myslíš. Hej, Robert Rosenberg za tebou, ty na 4. No a teraz ale mne nestačí, že vám je super, jo. Ten fotograf a kameraman potrebuje, on je z boku na vás, on potrebuje tam vidieť. To znamená, že chlap sa musí vyklopiť, aby tam niečo bolo vidieť. Musí vidieť ten zásun. Je v úplne krčovitej pozícii, ale musí vyzerať ako mega happy, akože normálne. Oni to už vedia, tí herci samozrejme dobre. Na to musí mať samozrejme nejakú výbavu, pretože to z 6 centiákov v topu neurobíš, ako hej, nemáš to kam tam. No a herečka zase musí byť akoby oproti nemu, ale zároveň sa vedieť vyklopiť a roztiahnuť, aby tam bolo tiež vidieť. Takže obaja musia urobiť úplný protipohyb oproti tomu, čo by oni normálne robili. Úplne debilný, ako hej. A vyzerať prirodzene. Krásný. A je to tak 2 minúty. No a počkej, v dnešní době, kde se hodně mluví o tom, že chceme, aby to porno, nebo aspoň já bych si to tak přála, aby vypadalo co nejrealističtěji. Já jsem asi trošku jiný konzument. Ale já si bych chtěla, aby tam bylo vidět, víš, kam směřuju, vidět více to ženské potěšení, protože klasická pornografie to má trošku jinak. Jako nevím, co na tohle říct. Jako já bych byla strašně ráda, kdyby to porno bylo přirozenější. Ale posúva sa, sú také nové, už to je pár rokov, ale akoby z hľadiska veku. Víš, třeba jako Erika Lust, která má krásný X-Confessions, artový porno, tam bych si snad i zahrála. Tam bych do toho klidně jako šla. Ne, trošičku, už je to mainstreamové porno, trošičku jako Blacked a tieto weby robia scény, ktoré sú, kľudne sú tam dlhé pasáže, kde ako nevidíš. A len si užíváš tých 2 ľudí, pekný černoch, pekná, malá, najlepšie, 2 metre černoch, 155 centiákov, náhodou blondína, maličká. Já jsem vysoká na pornoherečku, to jsme to říkal, Tak si tam prostě užívajú, nevidíš nič, pretože keď to robia ľudia normálne, to tam prostě nevidíš. Hej, oni to nerobia pre tú kameru. Ale cítiš tu energii. Ale cítiš tu energiu, je to celé, je to pekný apartmán, tam cez tú spálňu v tej vile, tam vzadu je niekde oceán a také, oni majú drahé lokácie, všetko drahé, drahých ľudí, dobrých a tak. Preto málo českých herečiek tam je u toho Vixnu, hej, tam je ako pár holiek relatívne. Teraz Rika Fein tam napríklad bola a je. Myslím, že Delajka nejaká jedna z nich tam bola u Vixenu, proste tie ako topky, hej. Takže dobre, oni už majú nejaké scény, kde není primárne tam vidieť, ale tí užívateľia, bohužiaľ, sú takí. My sme čítali tie komentáre, aj tie nepublikované, často na tých paysajtoch, keď som bol súčasť nejakej produkcie, tam dáš scénu, kde urobíš super príbeh. Naozaj, holka pripravuje raňajky. Ona reálne tam urobí nejaké lievance. Reálne. Filmová kamera, víš čo, akoby začínal nejaký Netflix, hej, proste sexárti to tak robia. Také tie fakt top scénky, pozdravujem oboch manželov, čo to prevádzkujú. Gábina, Ondra. Najlepšia produkcia asi sexárt, podľa mňa. Krom Little Caprice, ale oni sú takí do umenia viacej sexárti. No a vymakáš to, je to filmová scénka, aká by sa ti páčila. Má to aj chémiu, má to všetko. Nastudujú sa to. A teraz tam, prosím ťa, potom napíše nejaký, dobre, nebudem nikoho urážať, napíše, no to bola hrozná scéna, ako ja, tam nejde vôbec vidieť, ako
Ja som tam videl proste ten zásun na kolen z pol hodiny, asi 4 minúty. To sa na to môžu vysrať. Nezasunul, no. Ja už ruším predplatné a vieš, také akože úplne to, vieš. Chápu. Prostě není to mainstream, ale přesto bych se prostě přimlouvala, aby takovéhle věci existovaly. A jsem ráda, že teda jedou, jo, že jsi tady vyjmenoval další produkce. Já znám tu Eriku. To mi připadá super. To jsem měla i předplacený chvilku, protože tam měla krásný ty lokace. Třeba někde na parkovišti. Víš, a dneska jedou hodně... Prší do toho. Různý těla, víš? Jo, že to není, že to je takový jako realističtější. Chápu. Dneska funguje hodně amatérské. Vieš, na tie mobily. No, jasne, keď ideš dneska na Pornhub, tak tam si dáš ako couples nebo real amateurs nebo něco a tam ako nájdeš akože fakt dobré páry, dobre natočené. Na jednoho iPhonea to dokážu si urobiť príbeh, peknú lokáciu, seba natočiť sami. Super. A to máš ako real. To vieš, že je real. Odpustíš tomu, že občas niečo nevidíš. Hej, a je to proste, fakt obdivujem tieto veci. Keď to ľudia takto robia. Takže to začíná tak jako smazávat vlastně jakoby ta hranice mezi tím, že máme nějaký profesionální pornoprodukce versus máme tady amatérskou scénu, velký portál amatéři.cz, který jako obrovský, já nevím, jak je. No, je obrovský. Je obrovský, no. Ano. Ja dúfam, že je obrovský ešte viac, než si myslím, lebo ja tam možno budem mať nejaký kolab, tak bol by som rád. Uvidíme, jak to skončí. Díky. Přeju ti to moc. No, je pravda, že moderná doba a platformy nám vlastne trošku urobili to, že je priamo od tých tvorcov k tomu užívateľovi nejaká cesta. Nepotrebujú tie profi produkcie, profi paysajty a podobne a tým pádom často nie sú zväzovaní tými, vieš, tie weby občas vedú ľudia, ktorí to robia 30 rokov. A oni sa neposunuli mentálne niekam. Takže keď som aj ja občas robil pre ten taký lesbický sajt, tak oni nám hovorili, že hlavne sa uvoľnite a robte niečo netradičné a toto, ale vždycky nás potom vrátili, sme sa vždycky smiali, že bolo vždycky sofa, bed a medzi dvermi niečo door nejaký proste, že vo dverách sofa a postel, hej, vo finále. Urobila si niečo trošku iné, tak vlastne dobré, ale poďme sa vrátiť na tú postel. Naši užívateľia to chcú. Vieš, tam bola nejaká komunita, veľký web, 30 rokov to isté, moc experimenty ako nechcú. Ale potom nejaký pár si urobí na Pornhub account a na OnlyFans urobí si niečo úplne po svojom. Úplný, nesmyselný, nejaký proste, neviem, proste nejaké to v aute a na parkovisku a cudzinci, čo idú okolo náhodou a podobne. Tieto akože akcie je to hrozne natočené, alebo nemajú tú techniku, všetko. Ale je to tak real a tak autentické a tak má to takú chémiu, že to získava strašne veľa užívateľov. Aj tie OnlyFans holky, tie dobré, ktoré to fakt robia ako naplno. A ja tomu strašne fandím. Sice bere to mne prácu, veľmi, tú fotografickú, pretože vlastne už aj profi holky, ich klientela povie, natoč sa mi na mobil, nech to vidím real, napríklad v zrkadle a nepotrebuje moje super fotky za 1,000 €. Myslím super, ako teraz sa nechválim, ale akože vyčančané a toto. Takže ona sa natočí na mobil, na OnlyFans vyslovene nechcú moje fotky. Takže holka mi povie, aj čo napríklad si ma chce zaplatiť, že ja si to zaplatím, aby som mala niečo tak na Instagram pre seba, lebo chcem tvoje fotky, ale nepotrebujem to pre biznis, akože vôbec. Práve naopak. Keď dám na OF-ko tým ľuďom tieto fotky, tak mi povedia, to nechceme. Vyfoť sa mobilom teraz, jak vyzeráš, teraz túto chvíľu v posteli, alebo kde si, a ja ti za to pošlem $20, pretože, a teraz ten bottom line, ja mám pocit, že som tam s tebou. Bo to si reálne tu v tejto chvíli, ne nejaký fotograf. Ja ho tam vlastne serem toho človeka. Ja som jeho konkurencia. Vieš, ja som s tou holkou dlho sám, máme možno dobrý vzťah a to on nechce. On chce, aby bola jeho, akože virtuálne. Ja som tam ako rušivý element, myslím si, hej. A mi to tie holky potvrdzujú, akoby. Vieš? Čo keď mám lepší vzťah tou modelkou, ako on, čo je platí? No každopádne. Ako on k tomu príde? On to nechce tam vidieť. No, takže ja som zbytočný. Ale napriek tomu fandím. Lebo to práve obchádza tie veľké, zatuchlé, často produkcie a proste nová doba, no. Každý si niečo vymyslí, večer to môže vysielať a keď to je dobré, tak sa to proste uchytí a jak v podcastoch, tak v porne, tak úplne v čomkoľvek. Začneš tu spievať dneska, hej, pošleme Honzu domov, začneš spievať, dáš to na Spotify večer a môžeš byť zajtra proste svetová megastar, keď to niekto všimne, keď to bude dobré. Nepotrebuješ vydavateľstvo niekomu, vieš,
aby o tebe nejaká komisia sedela, áno, tak my vás chceme alebo nechceme. Kašleš na to. Ja ako fotograf teraz si idem rozbehnúť viac Patreon a tiež nikoho nepotrebujem, aby ma hodnotil, či odo mňa bude kupovať nejaký Payside alebo nebude, aby tam nejaký 70-ročný pán, ktorý tam je od roku 1950, hej, v nejakej rade, aby mi rozprával, jak má vyzerať fotka a čo chce viac a čo chce menej a podobne. Tak ja mám priamo užívateľov, ktorí mi priamo píšu, čo ich z toho baví, nebaví, čo by som mohol na budúce a ja to buď počúvnem alebo nie a robím si to napriamo. To je bomba, ne? Podľa mňa. Ty tiež? No jasně. Já už se dávno nesorobím. Ani o tom nevíš. Dávno si... Ne. To je ještě svět pro mě neprobádaný. Tak ale prečo však tento podcast? Tak, to by nebolo pred 10 rokmi. To je pravda. Ty si musela niekde v televízii, a ne Barandov, ale nejakej... To je pravda. A to, jak to vznikalo jako velká halo akce a... Vieš, nemusíš volať do televízie Praha Východ, nezoberete ma, ja by som chcela mať pořád, jo? A nepotkala bych se spoustu jako strašně fajn lidí, musím říct, že jako mi to připadá plně. A jak je to hrozně jako rychlý. To je dobré. To ma tiež baví. Jak si sa pýtala, čo má na tom, tak som ti opovedal a to som zabudol, že vlastne strašne kontaktov a vlastne už som teraz našťastie v pozícii, mostík späť môjmu podcastu, teda o mne, že už sa mi ľudia sami ponúkajú. Dokonca už to musím selektovať. Wow. Už to musím akože trošku, nechcem byť namyslený, ale akože keď tam mám 5 super zaujímavých hostí, nemyslím známe mená, myslím zaujímavé témy, a potom sa mi ozve niekto, úplne tam nezapadá kvalitou, známosťou a všetkým nejak dokopí, tak a ja viem, že ho natočím a potom ho nemám kde vydať, kedy vlastne ani, tak už radšej poviem, že nie. Že niekedy sa možno ozvem, nerad to robím, ale už mám tak predtočené ten môj problém, čo som mal, že neboli epizódy, vieš, keď som začínal, tak teraz mám tak pretočené, že musím Aerofest epizódy. No, tak musím s nimi šachovať, lebo je blbé, aby vyšli 3 mesiace po, ale zároveň tam mám herečky a tantra človeka, zaujímavé veci a proste musím už ja sám bojovať po mojom plánovači, čo dám kedy. Zároveň nechcem sklznúť do toho, že mám 3 epizódy mesačne, neviem koľko máš ty, ale ja mám 3 mesačne, ob 10 dní. A občas si hovorím, dám to 4-krát, lebo už mám toho toľko, lenže potom viem, že môže prísť zase suchšie obdobie a budem nadávať, vieš. Takže držím to na tých 3-krát a mám teraz pretočené do konca júna, června. Wow. Toľko epizód. Wow. Dobre, ešte robím reelska, niektoré dostrihávam, ale to je ako zábava pre mňa, hej, takže je na co se těšit a rozhodně podporujte Martina, protože to, že najdete epizody na Spotify, na YouTube je jedna věc, ale další věc je, že zatím stojí spousta práce a spousta kvalitního obsahu. Je i na těch placených platformách. Lidi to občas mi přijde, že neradi slyší, že dneska to hero to jako hero je jako toxické slovo že úplně, to začíná být trošku toxický slovo, ale za mě pokud někdo dělá ten content s takovou, si to řeknu tak ezotericky, jako fakt láskou, že ty jsi fakt jako srdcař ten, ne, že prostě na tom maká, tak stojí za to si přece něco připlatit, takže pokud vás to zajímá, tak Martina najdete. To bylo dobré intro. Co bys chtěl, aby se z dnešního podcastu lidi odnesli? No myslel som takto, no dúfam, že to nebolo strašné, lebo zistujem, že byť ako host je ťažšie ako moderovať. Tam môžeš nechať nejakú zodpovednosť na toho hostia, malú. Tak snad to nebolo nejaké otravné. Človek má teraz pocit, že som povedal toho veľa, toho vôbec, to, vieš, akože, ale dobre, no. Snad vás to nenudilo. A keby niečo, prídem ešte raz na 2. hodinu. Keď už nebudeš mať zaujímavých hostí, tak ma zavoláš zase, že? Jako vatu. Budete chodiť tuto s rejžom, že počkaj, to je taký ako vata, aspoň niekto. Buček, zavolaj mu zase, on rád príde na Dčka. Já si tě vždycky ráda pozvu, protože ty jsi byl můj coming out, takže vlastně jak tobě mám fakt jako... Já jsem otvoril Petru Diplav. Ty jsi otevřel Petru Diplav. Vypustil som džina, jasné. Tak jo. Dobre, už končíme. Takže Petra Diplav se loučí tady s Martinem. Martin Polovičný Rosenberg sa loučí taky. Takže Petra Diplav se ještě jednou loučí. Ano, a ty už chod do prdele, Martin. Martina najdete jako Martina Bučka na Instagramu nebo Podcast Club. Martin Bucek, ano. A Podcast Club taktéž na YouTube. No prostě kdo bude chtít. S káčkom, podcast, lebo podcast už bolo obsadené. No, takže to je podcast důležité. oficiálne. Ešte vám urobím sync. OK, máš to? Dobre?
a idem do dža, jak hovoria na východe. Tak idem čau, do dža. Martine. Čau. Tak čau, děkujeme. Ahoj. Aerofest podcast.